Co som robíš, taký dezert, ktorý si dávam aj pri cvičení. Do keto dezertu pôjde nič s ničím a s ničím. Teraz si ma úplne totálne zabil, ja som čakal dietu. Akože sa zbieral zo stola, dal to do taniera. Dôležitý je obsah. Myslím si, že nevyhráš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.